vlastne počas celého zápasu to bolo vyrovnané. Na začiatku sme hrali veľmi dobre aj v obrane, aj v útoku. Padali nám strely zvonku, dobre sme bránili agresívne. Na polčase sme mali mierne vedenie a vlastne v tretej štvrtine prišiel taký z našej strany taký útlm a vlastne super na nás dotiahol a prevzal vedenie a na konci v štvrtej štvrtine vlastne to 5 minút pred koncom to bolo prakticky vyrovnané a rozhodli sme nejakými šťastnými strelami. To je zápas pre nás, svedčila nás bojovnosť, bojovali sme o každú loptu, výborne sme bránili, plus sme sa snažili čo najrýchlejšie hrať dopredu. Jediný Kelly nám robil problémy, ktorý dal 23 bodov. Podľa mňa to by mala byť naša hra, to znamená bojovnosť, rýchly prechod do protiútoku a hlavne kvalitná obrana. Určite áno, bol to asi pre nich šok, asi to nečakali, ale je to ich problém. Boli trošku takí uzemnení, ale hovorím, toto je ich problém. My sme zase potrebovali takéto víťazstvo a ja sa teším, že budeme pokračovať v takých výkonoch, jak sme dneska predviedli. V prvom rade gratulujem Karolke, super výkon, takže väčšia bojovnosť, zaslúžené alebo nezaslúžené, to teraz neberiem, bol to tesný vyrovnaný zápas, čo nemal byť z našej strany, takže hodnotím to asi tak, že sa viacerí chlapci z nášho družstva musia zobudiť a predviesť viac, než predvádzajú.